Milí priatelia, vitajte znova na tarotových príbehoch. Dnes tu mám znova na stole zaujímavý výklad. Rozhodla som sa, že ho zverejním, pretože sa v ňom objavuje téma rozhodnutia. Táto téma sa mi ukazuje už nejaký čas aj v kratučkých videách, ktoré dávam na sociálne siete. A takisto sa táto téma objavuje aj v terapiách, ktoré som v poslednej dobe robila s klientami. Takže predpokladám, že táto téma rezonuje v tom kolektívnom priestore, v tých kolektívnych energiách, takže pozrieme sa na to dnes bližšie. Pre koho dnes ten výklad je? Je to pre niekoho, kto žije svoj život v úlohe obete, alebo teda doteraz ho tak žil. Táto archetypálna karta ukazuje na niekoho, kto sa celý život buď nechával manipulovať, alebo teda nechával druhých ľudí rozhodovať za seba, alebo nebol schopný sa rozhodnúť na základe vlastného úsudku a skôr sa obracal k druhým, aby mu poradili. Jednoducho, tento človek prežil niekedy v minulosti, pravdepodobne v detstve, nejakú situáciu, ktorá ho utvrdila v tom, že nie je dostatočne dobrý, aby sa rozhodoval sám za seba a aby bol zodpovedný za tie svoje rozhodnutia a prijímal aj prípadné chyby, ktoré na tej ceste rozhodovania sa za seba urobí. Takže tento človek vlastne celý život žije v takom ústraní a keď má aj obdobia, kedy sa mu darí, tak tie si samozrejme užíva, ale ako náhle príde k nejakej prekážke, tak sa stiahne, pretože má pocit, že to ten život mu kladie do cesty tie prekážky a že jednoducho nie je dostatočne dobrý, aby si zaslúžil úspech. No, či je to naozaj tak, uvidíme ďalej. No, takže tu vidíme, že z minulosti, ak ste to teda vy, si prinášate nejakú nerozhodnosť. Javí sa mi to tak, že po nejakom období, kedy ste teda žili v tej úlohe obete, tak teraz prichádza príležitosť zmeniť to. S tým kolesom šťastia vlastne dostávate nejakú príležitosť, aby sa ten váš život pohol iným smerom. Lenže vy tu naváhate s tou dvojkou vzduchu, ktorá vždy prináša nerozhodnosť. Váhate a bojíte sa ten svoj život zmeniť. Pravdepodobne už tie životné okolnosti vaše sú také, že už vás to k tomu rozhodnutiu tlačí a vy sa bojíte, pretože buď nemáte dostatok informácií o tých možnostiach, ktoré sú pred vami, alebo skrátka sa bojíte tej zodpovednosti, bojíte sa, že sa rozhodnete zle a že si uškodíte. Preto ste sa pravdepodobne rozhodli ešte tú zmenu neuskutočniť. S kartou pustovníka si vyberáte znova nejaké obdobie, kedy ostávate v ústraní, kedy si možno lížete rany a prežívate znova nejaké to sklamanie alebo jednoducho hľadáte vinníka, ktorý môže za to, že sa vám v živote nedarí a pravdepodobne žijete v ilúzii, že sa to snáď niekedy napraví alebo zmení, že snáď niekedy sa vám začne dariť. No nehodnoťme to hneď negatívne, toto obdobie pustovníka je práve že veľmi dobré na to, aby ste našli to svoje svetlo, pretože vás tu ťahá do toho ústrania, do tej samoty, možno aj tmy, práve preto, aby ste tam našli samých seba, aby ste konečne pochopili, čo chcete vy a nie to, čo vám radia druhí. Čo rozumiem, že môže byť pre vás ťažké. Ak ste mali v detstve nejaké zážitky alebo v minulosti zážitky, ktoré vás podporili v tom, že si myslíte, že si nezaslúžite nič lepšie. Alebo si myslíte, že ste slabí, cítite sa slabí. Takže s touto kartou pustovníka vlastne máte príležitosť objaviť tú svoju silu, to svoje svetlo a možno, že aj v tomto období podstupujete nejaké terapie alebo sa venujete meditácii alebo vyhľadávate samotu, aby ste sa spojili povedzme so svojou silou prostredníctvom prírody alebo nejakého cvičenia. No a tu v tých ďalších kartách už je ale vidno, že sa rozhodujete pre ten nový život, že sa do ňoho priam vrháte, by som povedala, pretože máte snahu sa vyliečiť a teda chcete, aby už ten váš život
nabral nejaký taký naozaj dobrý smer, taký, ktorý bude pre vás prospešný. Možno, že túžite aj naplniť nejaké svoje poslanie, nejaké svoje úlohy. Skrátka, chcete s tou kartou hviezdy dočiahnuť tú svoju hviezdu. A tá cesta k tej hviezde vlastne zahrňa istým spôsobom aj to liečenie. A tá karta blázna hovorí o tom, že ste odhodlaní aj zariskovať, aj keď neviete, čo vás na tej ceste čaká, ale že ako si už tušíte, že iná cesta ako vpred už nevedie. A vyzerá to naozaj tak, že vám do cesty prichádza nejaká veľmi výrazná príležitosť, ktorá vo vás vzbudí nejaký nový zápal, nové nadšenie, ktorá vám ukazuje, že konečne teda nastal ten váš čas, kedy ten svet uvidí, čo je naozaj vo vás a že teda dokážete celému svetu, že ste dosť a že je vo vás tá sila. Ibaže s tou novou príležitosťou sa pred vami začne otvárať toľko možností, až sa zľaknete. Pozeráte na tie možnosti, nikdy ste ani nedúfali, že toľko ich pred vami bude, alebo že by takéto možnosti boli aj vám na dosah, pretože vy ste predsa ten, ktorý si to nezaslúži, alebo ktorému tie hviezdy neprajú. A možno, že z tých všetkých možností ste natoľko frustrovaní, že znova sa odhodlávate to vzdať, pretože sa bojíte, že keď si vyberiete jednu alebo dve z tých možností a začnete ich realizovať, takže tie ostatné vám jednoducho uniknú. Takže možno, že to znova vzdávate a chcete znova počúvať nejaké rady od ostatných alebo počúvať vnútorný hlas. A tu naozaj je to o tom, že v tomto bode to nesmiete vzdať. Pretože ak to nevzdáte, tak sa vám podarí akoby uzatvoriť tú životnú etapu, v ktorej ste sa báli. V ktorej hralo hlavnú úlohu to sklamanie, ktoré ste si vlastne v tom živote opakovali dokola, za ktoré ste povedzme vinili druhých ľudí alebo skrátka tie životné okolnosti, že sa vám vždy tak nastavili, že vy ste neboli úspešní. A naozaj, ak sa teraz nezlaknete a zvolíte si aspoň jednu z tých možností, ktoré sa vám naskytajú a pôjdete po nej a budete rozvíjať aspoň jednu z tých ciest, ktoré sa vám ukazujú, tak vlastne je jasné, že sa konečne dostanete z tohto kolobehu tých starých záležitostí boľavých a že naozaj tentokrát budete úspešní. Pretože druhá možnosť je, že teda keď sa zľaknete, znova ostanete visieť vo vzduchoprázdne a znova budete hľadať nejakú novú perspektívu na ten svoj život a nejaký nový pohľad a budete sa dlho odhodlávať k nejakému kroku. Znova sa zastavíte. Takže ja skôr odporúčam tú prvú možnosť, jednoducho pohnúť sa vpred napriek tomu, že ste nerozhodní a neviete si vybrať, že čo by ste vlastne chceli. Čo mimochodom pre človeka, ktorý hrá úlohu obete v živote, nie je nič netypické, je to úplne prirodzené, že neviete, čo chcete, pretože pravdepodobne ste dlhodobo nechali druhých rozhodovať za vás. Takže tú schopnosť zistiť, čo vlastne chcete, ste stratili. Ale ak sa toho nezlaknete, tak je tu naozaj pred vami úplne nová cesta. Toto sa uzavrie a začne niečo úplne iné. Táto karta trpezlivosti naznačuje, že keď naozaj budete venovať dostatok času, energie, pozornosti ceste, ktorú si zvolíte, že na tej ceste nájdete nielen ten úspech, ale že bude pre vás aj liečivá. Že budete mať priestor na to, aby ste si zahojili tie svoje rany, aby ste pochopili, že tá sila je vo vás a že nikto na svete vám neporadí tak dobre ako vy sami. Takže odporúčam rozhodnúť sa pre túto cestu. A zároveň nám to potvrdzujú aj ďalšie karty. Je vidno, že s magickou hybnou silou už sa jednoducho tie energie vo vašom živote hýbu. Že síce tých možností je veľa, ale že
ak sa rozhodnete pre jednu z tých ciest, aspoň pre jednu, takže napriek tomu, že ste sa konečne rozhodli rozhodovať sa sami za seba, takže na tej ceste sami nebudete, pretože tá karta povzbudenia hovorí o tom, že nájdete tam nejakú pomoc. Či už to bude nejaká duchovná pomoc a ochrana, ako naznačuje karta trpezlivosti. Mimochodom v starších tarotových systémoch, tých klasických, býva na tej karte trpezlivosti znázornený anjel ako duchovná ochrana, alebo teda na tej ceste stretnete nejaké reálne osoby, ktoré vám pomôžu, ktoré vás nenápadne postrčia, ale nie tak, že by ste sa na ne spoliehali, ale že vám buď prinesú nejaké informácie, alebo vám jednoducho energeticky nastavia tie okolnosti tak, aby ste sa už dokázali spoliehať len sami na seba. Takže vám veľmi držím palce a budem sa na vás tešiť aj na budúce. Majte sa krásne.